Budem tam prvého videa. Bude skôr. Neviem, či to bude druhé. A bude to druhé. A teraz Brawl Stars. 676. No zahráme si dneska Brawl Stars. Ideme na to, dobre? Dám niekedy aj live. Ok? Niekedy dám aj live. Ideme na to. Potom môžeme ďalšie streamy, že budeme spívať. Ja, Matecus. Ja, Matecus. Ja, Matecus. Ja som trénoval dneska, takže to dávam dneska. Ja. Skoro dáme druhý. Cetus. Toto je na dielku, strašne na dielku. No, ja dávam golf podľa. Na golfa. Ako. Zlej. Zabij ho. Aj policajt, to bola to dia. Aj policajt. Dia, to je sama kis. Koho mám? Policajt. Tam o nejaké 9 dáme vidíš čo? Koľko dní? Takže o 13:00 dáme stream, alebo 12? Dáme o 12, dobre? To bolo lepšie. Je to toto krátke video, lebo to je druhý. Takže vždycky druhé má byť krátke. Prvé má byť dlhé. Ja, Mazdutus. Potom môže byť, keď budete chcieť, môžem aj spievať. Ne, moja lopta. Ja. Dobre? Môžem, keď budete chcieť dávať do komentárov, že budem robiť, tak je to moc často. Lebo ja prvýkrát budem streamovať. Môj prvýkrát stream. Ja kúkam streamy, napríklad Minecraft a Roblox a Brawl Stars. Už to mám. Keď to moja mama má okulár. Čakaj za chvíľku. Ok, otvorím asi. A potom. Čo? Čakajte, moja mamka má okulár. Čakajte. Som späť. No. Takže. Toto by malo stačiť, že? Či? Chceš, aby som to skončila? Asi, dobré. 2-3 minúty dávame. Dáme ešte viac. A teraz poďme dávať. Poďme teraz niečo iné. Idem to asi otvoriť. Zase superárka. To som mala jeden hyperchargeku. A toho, ktorého mám teraz, to je legendárka. Legendári. Ďalšieho legendárka. A Slovi, to je mythikalka. Ja mám rada, najviac mám rada Šelinu. To je starting Brawler. Starting Brawler. Tu nás vidíte. Starting Brawler, ja ho strašne milujem. Ja by som to vyfarbila, ale keď tam je ona. Je to tak moc srdca, vidíte? Starting Brawler. Čo všetko mám na tom. No.
Ладно, нажимam na to. No, tak. Chápete? Toto. Všetko. No, ja už mám to plné a ja idem sa otvoriť. Ideme sa otvoriť. Ide čo? Mani. Ja chcę tutaj. O, jak do gra. Jakie zadania każdy? 6 minut. Okej, idziemy na to. Dáme si nejakú inú pesničku? Dobre, dáme tak. Toto je dobrá, no dobrá. No, ale toto je najlepšia. Mortis. Čus Mortisku. Děláš mu. Ne, nechaj mi tu laptop. Zabij ho. Železné. Sushi. Máme 2. Pino. Čili pino. No, 7 minútové by mohlo stačiť. Vidíme sa na 12. streame, dobre. Lebo chcete teraz stream, keď dokončíte to, dobre. Čau.